špeciál opäť, pretože tu mám Moniku, ktorá ku mne zavítala po veľmi dlhom čase a rozhodli sme sa úplne provizorne spraviť collab, pretože mi napísala, že ide robiť rannú rutinu. Tak som si povedala, že prečo to nevyužiť a nespraviť aj večernú rutinu, že to bude troška zaujímavejšie. Určite si teda pozrite najprv jej video, kde uvidíte, ako sa ona chystá ráno, alebo teda čo robila každé ráno. No a potom ideme na moju večernú rutinu, kde vás čaká obrovské prekvapenie na konci. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť, ak áno, všetko nezabudnite hodiť like. Takže vidíme sa snáď o týždeň pri ďalšom videu a zatiaľ môžeme ísť na video. Myslíte, že takto vyzerá moja večerná rutina? Kiežby. Aby bolo video pekné, tak som to troška uhrala a teda moja reálna večerná rutina vyzerá asi takto nejako.